Ahojte, vítajte pri novom vlogu. Bude vlog z môjho víkendu, prosím pekne. Akorát som sa ti nachystal, naštafíroval, idem von a ideme mať spoločne víkend, takže zajtra budeme spolu upratovať, vysávať, proste veľmi zábavné aktivity, zaživné budeme spolu zdieľať. Budeme si aj vyrezávať tohto tekvičáka, dúfam, že konečne sa mi to podarí. Na tej strane taká, povedme, že badnejšia, ale na tejto strane krásnej, oranžovej. Myslím si, že vytvoríme veľmi strašidelný a v skutku impozantný obrazec. Obecne zima, takže som rád, že mám kapucku, že mám takýto kabát, kde sa vyšťať, tak sa môžem zabavúčiť večer do neho. Idem si dať parfém, mám takýto nový parfém od mojej milovanej maminky. Ja budem mať vlastne meniny o chvíľu a mamina mi kúpila takúto voňavku. Vlogujeme, hlasím sa vám za vonkajšieho priestoru. Som aktuálne na takejto veľmi dobrej sieťke. Chillujem si tu. Dominika robí TikToky, lebo sa učí byť TikTokerka. A tu sme takto ako keby skupina. To príjemné, to je taký dôchodcovský vibe. Vieš, taká dôchodcovská party and I like it. Milujeme, dôchodcovské party sú veľmi dobré. Monopoly. Chcú hrať Monopoly. Ja som bol profi v Monopoly. Ja som porazil Davida a vyhral som niekoľkokrát a potom ma bodol nožničkami a musel som ísť domov a prestali sme sa baviť. Krásne dobré ráno vám prajem. Aktuálne je víkendový, sobotňajší, dopoludňajší dník. Ja sa ti tu leskím jak diskogul, lebo som po skincare. A ideme upratovať, ideme si dnes a poriadne nahodiť a zaradiť Selena Gomez vibe. Ideme čistiť tieto podlahy, žrať z nich budem vedieť, konzumovať potraviny. Také tu bude čisté. Moja inak obľúbená aktivita je utieranie prachu. Hej, neviem prečo, ale odtedy, čo som začal používať takéto detské utierky. Asi to nie je najekologickejšie, but like, it works for me. Ja som rád, že si upracem a nemusím nič iné vykonávať, takže mám takéto handričky. Ideme si trošku vyutierať prachu. Ešte, že mám taký menší byt, ja mám fakt, že menší byt, takže nemusím sa stresovať s tým, že ježiš, teraz musím veľa upratovať. Nie, keď niečo neupraceš, tak to je lenivosť, lebo proste ten byt nie je až taký veľký. Takže pokiaľ som lenivý a je tu špina, tak je to len moja vina. Ešte sa to aj rýmuje, to je úžasné. Mňa inak celý život rodičia nútili k tomu, aby som upratoval. Samozrejme, je to prirodzená aktivita, že áno. Vy chceli, aby som ja upratoval, which is OK, ale oni mali naplánované poradu upratovanie, že 8.00 začínam vysávať, 9.00 ideš utierať prach, akože až tak prehrotené to nebolo, ale mojich rodičov upratovacké schopnosti, to je niečo extrémne. Oni majú veľmi vysoké nároky, which I love. Akože keď som bol malý a hlavne keď som bol niekde von, vieš, že som došiel proste pripitý domov, ráno sa ti zobudíš, máš tu kocovinu, pozri na neho Čechúra jedného a proste nechce sa ti upratovať, že áno. A moja matka mi niekedy robila také veci, mama Eva, hej, teraz už je slatíčko, ale keď som bol tínedžer, dala mi to vyžrať. Ako náhle som bol von v noci, tak potom hovorila, keď vieš byť hrdina aj v noci, tak vieš byť hrdina aj ráno, no tak potom ma zobudila tým vysávačom, že áno. To je ja a moja nová mašina, je to... Jak sa to povie? Airfryer. Ešte som ho neskúšal. Má takýto parádny šuflík, takže potom vám urobím room. Doupratované, už som umytý, voňavý, pripravený na odpočinok sobotnejšie, lebo nie som taký pridrbaný, že budem upratovať celý víkend. Nie. Ja si ti za hoďku upracem a potom si už idem chillovať. Anyways, ideme si urobiť unboxing. Prišiel by takýto balíček z Lush. Ide Halloween, majú halloweenskú kolekciu, takže si ideme prejsť ich spoločný repertoár, čo mi zaslali. Na čo sa veľmi teším, je táto Pumpkin Spice maska na tvár, ktorá je vlastne zo želatiny. Neviem, že či to je použiteľné viackrát. Otvorení môžete masku opakovane používať 7 dní. Takže vlastne 7 dní si to viete dať do chladničky a používať to a je to taká, že dyňa. Takže to si spoločne dáme neskôr. Vlastne tu mám Mr. Pumpkin Face masku na tvár a ja ju milujem. Ja som ju mal už minulý rok a ona má takúto konzistenciu. Sú v nej ako keby kúsky Pumpkin Spice tých seeds, semiačok. Veľmi dobre, máme si pripravené jak taký príšerák. Ďalej tu máme Lord of Misrule, ich šampón. Tento poznám, to je také... to je také lesné, twilightové, taký vibe. Pačulioval silice pochádza z Geolus... No niečo buzeránske. Niečo teplé určite, ale páči sa mi to. A potom tu máme takéto mydielko. Akože... sa ti to roztopí v ústach alebo vo vode, takže je to úplne že šetrné k prírode, which we love. Idem si ja dať túto Pumpkin Spice masku. Dnes si ideme vyrezávať túto tekvičku a budeme mať ešte aj túto masku na sebe, takže I love it for me, veľmi dobré. Ja už sa teším na mňa, tekvičák jeden poriadny. Ježi, musím si ísť. Počkaj, idem si puknúť kostr. A musíme mu robiť nejaký veľmi strašidelný kukuč, vieš, akože nejaký face, také očka, viem si predstaviť také mačacie, také zubáky riadne, no nakreslíme si to všetko spolu.
Tak toto je naozaj komické. Ja mám veľké oči. Haló, táto maska to není až tak na mňa. Počkaj, to natiahnem nejako. Je to veľmi príjemné, úplne chladivé. Vonia to tak tekvicovo. Haha, strašne vtipný som. To je du. Idem zachrániť svet. Taký vrah tekvicový, tekvičák. 10 minút. Akože páči sa mi to ako koncept, že si to môžem takto znovu zabaliť, lajkiť a je to dosť dobre chladné, takže schvaľujem, toto je dobrá vec. Prešlo 10 minút, pleť je hladká, vyživená, idem si dať teraz tú druhú tekvičkovú. Všade to padá, teraz som vysával, joj, nasúrim. Ja, je veľmi dobrý pocit, ľudia, úplne cíti tú škoricu, či čo v tom je, tekvicovú škoricu, každopádne... Vibujem si veľmi, teraz idem oddychovať, idem si strihať nejaké videjka a dávam update, že čo dnes plánujem. Idem s kamošmi do lesa, takže budete mať vlog z lesa. Toto je také, že víkend s Borom inak. Neviem, či som to oznámil, každopádne toto video je víkend s Borom. Ja nakoniec som nevyrezával dnes tekvicu, lebo sa mi nechcelo. Každopádne už idem von, idem si dať tenisky a ideme do toho lesa. Tak vás zoberiem so sebou, ale nebojte sa, neukrátim vás o to tekvicové aktivity. Budeme ich vykonávať tiež, že áno. Divoké prasa, počkaj. Taká lesná mangalica, že? Lesná mangalica. Došiel z prechádzky, videli ste nejaké zábery. Bol som v prírode, nasať a spojiť sa s prírodou, matkou, matkou Terezou, veľmi dobré to bolo. Cestou sme sa zastavili aj v Hornbachu a ja som neplánoval míňať peniaze a kupovať si rastliny, ale neodolal som a mám dve nové rastlinky do zbierky. Pozrite, na nejaké sú krásne moje frajerky, počkaj. To sú moje baby, moje nové kamošky. Vítajte v rodine, musím ich predstaviť, viete, ako ja mám už 6 člennú rodinu. Takže ideme ich poliať, lebo táto je chuďa dosť smedná mi príde. Ľudia, práve sa mi vylialo lepidlo chemoprenové do kabátu. Joj, vyteklo to celé. No anyways, kúpil som si chemoprenové lepidlo a očividne ma vesmír za to potrestal, lebo z tých výpalov som sa minule skoro nafetoval, no ja som takto chodil. A to som vetral, mal otvorené proste celý byt sa vetral, hej. Ja som úplný sucker a milujem festívne sezónne veci, takže všetko teraz musím mať tekvicové, musím mať pumpkin sviečky, musím mať sviečky všeobecne a celkovo si s tým vibujem. Takto vyzerá updateovanie a ideme to teraz vydlabať. Pozrite, tekvica je hotová, nech sa páči, hotová mačková šelma. Žiadny úsmev, celkom je zlatá, no nie je to úplne, že podľa mojich predstav, ale tak čo vám poviem, nie som profesionálny, ježiš, uchopadlo z tej tekvice. Ideme sa pozrieť na design vlog, ideme konkrétne do wall. Hlási sa vám editovací Boris, zase som zabudol urobiť outro, každopádne dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, dajte like, komentár, búsnite to, zdieľajte to, Borisova kariéra sa rozbieha a dúfam, že sa vám páči moja tvorba, ukážte mi to, dajte tam ten like. Anyways, dúfam, že ste si to video užili, dnes mi dojde mama Eva, takže sa tešte na ďalší vlog, bude vlog mami Evy Prahy, fotíme kampaň, bude to zaujímavé, takže subscribe-nite a vidíme sa pri ďalšom videu.